Začal nám nový mesiac a my ho začíname tým, že máme nové veci naskladnené. Tak sa poďme na to spolu pozrieť. Začneme tuto naľavo. Master Gradeom Zaku 2.0, Shara Aznable, Master Grade SD, Freedom Gundam, tuto nejaký ten Armor Core, nové High Grade Build Fighters, Mario je teraz posadnutý dinosaurami, ako je vidieť. Aj tu máme jeden. Toto je veľmi cute. Poďme sa pozrieť tuto. Tuto sú veci, ktoré ste si vyžiadali, ale ktoré som si vyžiadal ja. Poďme najprv tuto. Je to Iron Blooded Orphans modely, Zaku Solary. Konečne zase Gundam Epion. Spolu s ním aj Tolkis, čiže môžete si spraviť kolekciu. Seed Freedom modely, Mighty Strike a Color A, Black Knight Squad, Elfrid Gundam, nejaké tieto Unicorn modely a to najkrajšie nakoniec Master Grade verka Sazabi. Tu nám prišla jedna figurka, ktorá sa už prednedávno vypredala, znova sme ju naspavili tátu. Veľmi cute Suika, Dr. Stone.